Pohľadni na seba, viesť svojich priateľov do skazy už opäť. Si v tomto hrozná. Si prostá imitácia svojej mati a bola by znechutená nad slabým, patetickým zlyhaním, akým si sa stala. Rekni to, Charlie. Pohľad do kamery a rekni všetkým naokolo, že si prehrala. A ja som najmocnejší hriešnik v pekle. Nie Lilith, nie Alastor, ani Véčka. Ja! Nikdy. Och, tá dráma. Vieš čo? Možno by si to mala reknúť, Charlie. Zadrnkaj na jeho môjho súdruha, potrebuje to. Čo? Alastor, prečo? No tak, Charlie. Urob pre mňa túto jednu jednoduchú priazeň. Nie, nenúď ma. Do toho rekni všetkým, že je najmocnejší. Vox je najmocnejší hriešník v Áde. Pozri, princezna, peklo ti konečne načúva. Aké je ťažké rozbiť krabicu? Keď to je trochu guľaté, dalo by sa to povedať za krabicu? Čo je to krabica? Krabica, vtipné slovo, krabica. Sakra. Vrátim sa pre teba. Charlinka, ani nevieš, čo si pre mňa učinila. Všetko, čo môžem reknúť, je ďakujem, že zbabreš všetko, do čo sa namočíš. Ibaž ďakujem. Ty totálny kretén. Čo k čertu? Vráť sa na svoj stolec. Sľúbil si, že na Charlie nesiahneš, ale proste si nemohol pomôcť, však ty pondiatý húvad, vždy to robíš. A pekne ma to štve. Čo? Toto sa neráta, nehol som jej brkom. Nepovedal som neublíž do dík, povedal som nepolož na ňu ruky. Ale urobil si to, ty patetický amatér. Skazuzjatá slovná hra? Oklamal si ma prostou technikou? Vážne? Fungovalo to či nie? Zlato som démon v pekle, jednoducho sme takí. Ach, nie si nikým než predvídateľný. Naser si. Je mi jedno, že si slobodný, proste ti nakúpem rík späť do poddajnosti. Som mocnejší než kedykoľvek predtým. Nepodceňuj sa. Teraz si najmocnejšou hriešnou dušou v Áde. Za to ti musím poďakovať. Tvoja malá hra o moc mi pomohla zorvať ďalšie jarmo, ktoré ma držalo už nejaký ten krátky piatoček. A teraz môžeme o všetkom rozhodnúť raz a navždy. Konečne boj s tebou, ktorý bude možno predsa len výzvou. Tvoj krik poslúži pre blahové vysielanie.